Ahojte. Mesiac knihy je za nami, ale ani v apríli na knihy nezanevrieme. Opäť vám prinášame knižné novinky, recenzie a v závere videa sa pozrieme na niekoľko fantastických tvorov. Koncom marca vyšlo tretie pokračovanie série Magisterium od Holly Black a Cassandry Clare. Nedávno sme vás informovali o novom vydaní prvého a druhého dielu a teraz sme sa dočkali trojky. Bronzový kľúč pokračuje v príbehu mladých čarodejníkov Kala, Tamari a Arona. Séria je často porovnávaná s Harry Potterom a výsledné hodnotenie nechávame na vás. Dočkáme sa druhého dielu série Univerzity výnimočných od Joelle Charbonneau. Zrada nám odhalí, ako pokračuje príbeh mladej a bystrej C, ktorá prežila nebezpečné testovanie. Teraz ju však čaká štúdium na univerzite a odhalenie mnohých šokujúcich pravd. Vrania šestka rozvírila vody knižného sveta a zaujala mnohých čitateľov. V minulom roku to bola horúca novinka a v apríli vychádza pokračovanie s názvom Kráľovstvo podvodníkov. Keďže by malo ísť o dilógiu, v tomto diele sa dočkáme vyvrcholenia príbehu o mladých zlodejoch. Andy Weir prichádza so sci-fi príbehom z prostredia kolónie na mesiaci menom Artemida. Hlavnou postavou je Jess, ktorá sa pre problémy s peniazmi musí vypracovať z pašeráčky na kriminálničku. V príbehu by nemala chýbať akcia, boje a snaha o ovládnutie jediného mesta na mesiaci, aspoň takto sľubuje anotácia. Vydavateľstvo Grada prisľúbilo vydanie detektívky Nočný lov. Ide o druhý diel zo série Erika Fosterová. Robert Brinza je britský autor žijúci na striedačku v Londýne a Nitre. Prvý diel série Dievča v ľade sa u nás tešil veľmi pozitívnym ohlasom. Uvidíme, aké bude pokračovanie detektívneho thrilleru. Skupina astronautov na Marse sa pre piesočnú búrku musí dostať z povrchu planéty. Pri úteku je botanik Mark Watney zranený a kolegami ponechaný na Marse v domnienke, že je mŕtvy. Po búrke sa však Mark prebudí a čaká ho drsný boj o prežitie na neobývanej planéte bez jedla a vody. Výborný sci-fi príbeh Andyho Weira zachytáva všetky prvky napínavého románu, ktoré ocení rovnako oddychový, ako aj náročnejší čitateľ. Keďže je kniha písaná formou denníka, v príbehu sa rozhodne nestratíte. Martian sa stal predlohou rovnomenného oceňovaného filmu Ridleyho Scotta. Sledujeme Sera Duncana, ktorý vyrastal ako sirota, kým sa ho neujal potulný rytier. Do cesty sa mu pripletie mladý chlapec, ktorý nie je tým, za koho sa vydáva. George Martin umiestnil príbeh do dávnoveku, keď v západnej zemi už 200 rokov vládli potomkovia Egona dobyvateľa. Okrem pútavého námetu sa v knihe nachádzajú skutočne krásne ilustrácie, ktoré nás prevádzajú celým príbehom. Veľkou výhodou je, že knihu môžete čítať, aj ak nepoznáte autorove knihy zo série Hra o tróny. Struny času predstavujú mix cestovania časom a vesmírom, hľadania zmiznutého otca a nájdenia samých seba. Hlavnou postavou je Meg, dcéra vedcov, ktorá je tvrdohlavá a nedokáže zapadnúť do kolektívu. Úvod príbehu je trochu pomalý a záver zasa priveľmi rýchly. Na druhej strane nám kniha ponúka originálne a rôznorodé postavy. Pre menej náročnejších čitateľov bude kniha skvelá a tých náročnejších určite neurazí. Fantasy literatúra nám ponúka veľké množstvo čarovných tvorov od škriatkov až po jednorožcov. My sme vybrali 5 obľúbených. Elegantná zafírovo-modrá dračica Safira z odkazu dračích jazdcov patrí medzi najznámejších drakov. Určite ju z tohto rebríčka nemôžeme vynechať. Séria Christopera Paoliniho nám ponúka viacerých skvelých drakov, takže si určite minimálne jedného obľúbeného nájdete. Kto by nepoznal Nekonečný príbeh? Či už knižná alebo filmová verzia, Falco je známy ako šťastný drak a verný priateľ. Aj keď vo filmovej verzii pripomína skôr lietajúceho psa, aj tak si svojim pozitívnym prístupom získal jednu priečku nášho rebríčka. Hipogrif má orliu hlavu, krídla a telo leva. Najznámejší predstaviteľ tohto mýtického zvieraťa je nepochybne hrdozobec z Harryho Pottera. Hrdý tvor, ktorý zranil draka Malfoja, za čo bol odsúdený na smrť. Našťastie unikol spolu so Siriusom Blackom a s hrdosťou priletel aj do nášho videa. Chiméra alebo Beagle Johna Smitha z príbehu Som číslo 4.
Predná časť tela chiméry má podobu leva, prostriedok divej kozy a zadná časť tela podobu draka. Keď práve nevyzerá ako milý psík, ochraňuje Johna a vie byť poriadne nebezpečný. Vyvern je tvor s dračou hlavou, krídlami, dvoma nohami a mohutným chvostom s ostňami. Abraxos je vyvern bosorky Manon zo série Trón zo skla od Sarah Masovej. Okrem toho, že je nemilosrdný zabijak, miluje kvetiny. Ďakujeme za pozretie, nezabudnite nám nechať komentár alebo like. Kým pripravíme ďalšie video, siahnite po dobrej knihe a nezabudnite nás sledovať na Facebooku a Instagrame. Patrí medzi najznámejších drakov a určite... Inak klíma je vypnutá? A to je drak? Áno. Si mi zrovnala detstvo, to není pes?